Takže dobré ráno, dneska je 10. deň našej cesty. Včera sme skončili na... Aké sedlo? Stopni to. Dobré ráno, dneska je 10. deň našej cesty. Včera sme skončili na Fačkovskom sedle. Kvôli tomu, že včera bolo strašne horúco, boli vysoké horúčavy a od Čičman sme potili asi všetku vodu, všetko sme vypili a do Fačkovského sedla sme prišli dosť unavení a prišli sme tam asi okolo 2:00. No a plánovali sme dojsť až na Vyšehrad, ale potom sme si povedali, že radšej si cestu skratíme, takže dnes pokračujeme z Fačkovského sedla na Vyšehrad. Je to nejakých asi 18 kilometrov. No ale tak treba trošku si oddychnúť a zregenerovať nohy, lebo ráno sa mi nechcelo vstávať, všetko nás boli, hlavne chrbtice. No ale tak vďaka Bohu, tak nám Peťovi rodičia požičali malé vaky, takže ide sa s nimi veľmi ľahko a rýchlo. Takže toľko zatiaľ. Slnička je v pohode, nie že budeš hejtiť. Čo, oštiavaš žabku? Ošťal som žabku. A čo ona na to? Nič, skočila ďalej, ošťal som ju znova. Si hajzel.